Malý princ sa odrazu cítil veľmi nešťastný. Jeho kvetina mu vravela, že je jediná svojho druhu vo vesmíre a tu, v jednej záhrade, ich boli tisíce a všetky rovnaké. Keby to vedela, puklo by jej od žialu srdce, povedal si. Myslel som si, že mám jedinečnú kvetinu, ale mám len obyčajnú ružu. Ľahol si do trávy a plakal. Vtedy sa pri ňom zjavila líška. Dobrý deň, povedala. Malý princ zdvorilo odzdravil a spýtal sa. Kto si? Si veľmi pekná. Som líška, odvetila líška. Poď sa so mnou hráť, navrhol malý princ. Som taký smutný, ale líška mu odpovedala. Nemôžem sa s tebou hrať. Nie som skrotená. A čo znamená skrotiť? Opýtal sa. Skrotiť to znamená vytvoriť pútá. Dnes je to vec takmer zabudnutá. Pre mňa zatiaľ si len chlapček malý, podobný tisícom iným tam v diali. Ja pre teba obyčajná líška som, podobná ďalším 100 000. A nepotrebuješ, ja zatiaľ ťa nepotrebujem tiež. Keď si ma skrotíš, vznikne vzťah úprimný, jediná budem ti. Rozumieť. Poznám jednu kvetinu. Myslím, že si ma skrotila. Skrotiť to znamená získať si srdce a život ti odrazu ožiari slnce. Či leto, jar bude, jeseň či zima, vždy budem čakať, tak prosím, skroť si ma. Veľmi rád, ale nemám veľa času. Chcel by som si ešte nájsť priateľa a spoznať mnoho vecí. Poznáme len tie veci, ktoré si skrotíme. Niektorí ľudia už nemajú čas spoznávať vzácnych tajomstiev jas. Kupujú radšej obchode veci hotové. A keď
cieľov zvyčajne nemajú. Keď si ma zdrotíš, vznikne vzťah úprimný. Jediná budem ti a ty mne jediný. Ak hľadáš priateľa, cesta je jediná, no tak už neváhaj. Prosím ťa, skroť si ma. Čo mám teda urobiť? Musíš byť veľmi trpezlivý. Sadneš si do trávy pár krokov odo mňa a nebudeš nič hovoriť. Reč je prameňom nedorozumení. Každý deň si budeš môcť prisadnúť o kúsok bližšie, až napokon budeme celkom blízko. Odjakživa ľudské kroky všetky líšky lakajú, no tie tvoje ako hudba ma znory vylákajú. A ak odísť budeš musieť, tam tie zlaté klasy pripomínať na veky mi budú tvoje vlasy. Malý princ urobil presne to, čo mu Líška poradila. Každý deň sa k neho kúsok priblížil a postupne sa spriatelili. Keď nadišla hodina odchodu, Líška povedala: Ach, budem plakať. To je tvoja vina, odvetil malý princ. Nič zlé som ti neželal, no ty si chcela, aby som ťa skrotil. Pravdaže, povedala Líška. Ale ty budeš plakať, nerozumel malý princ. Teda z toho nič nebudeš mať? Budem, povedala Líška. Spomeň si na farbu obilia. Navždy mi ťa bude pripomínať. A potom dodala: Poviem ti tajomstvo. Je veľmi jednoduché. Dobre vidíme len srdcom. To hlavné je očiam neviditeľné. Čas, ktorý si venoval svojej ruži, robí ju takou dôležitou. Ľudia zabudli na túto pravdu, ale ty na ňu nesmieš zabudnúť. Si zodpovedný za svoju ružu. Vždy budeme zodpovední za všetko, čo si skrotíme. S Bohom. Malý princ porozumel Líškyným slovám. Prišiel k ružiam a povedal im: Vy sa na moju ružu vôbec nepodobáte. Ste krásne, ale prázdne. Nikto si vás neskrotil a vy ste si nikoho neskrotili. Ste také, ako bola moja líška. Bola iba líškou, čo sa podobala tisícom iných líšok. No ja som si z nej urobil priateľku. A teraz je jediná na svete. Moja jediná ruža je dôležitejšia ako vy všetky. Pretože práve ju som polieval. Pretože ju som chránil pred chladom. Pretože ju som počúval, ako sa žaluje, alebo vystatuje, alebo dokonca, ako niekedy mlčí. Pretože je to moja ruža. Thank you.
Prvý raz som sa s ním stretol na púšti. Bolo to vtedy, keď moje lietadlo dostalo poruchu. Zabudol som vám povedať, že som pilot. Práve keď som letel ponad Saharskú púšť, v motore sa čosi zlomilo a ja som bol nútený pristáť s ním do žiarivého piesku. Keďže tam nik okrem mňa nebol, musel som sa ho pokúsiť opraviť sám. Bola to pre mňa otázka života a smrti. Vody som mal sotva na 8 dní. Určite si viete predstaviť, aký som bol prekvapený, keď v tej širočíznej samote ma na svitaní zobudil hlások, nežný ako ranný vánok, a povedal: Prosím, nakreslí mi ovečku. Vyskočil som na rovné nohy a dobre si pretrel oči, či sa mi nesníva. Predo mnou stál malý chlapček so zlatými vlasmi, oblečený v dlhom plášti s hviezdičkami na pleciach. Vôbec nevyzeral ako dieťa stratené v púšti. Chlapče, kde si sa tu zobral? Vykríkol som, no on neodpovedal. Prosil ma len, aby som mu nakreslil ovečku. Nuž som sa o to pokúsil. Pravdaže, vtedy som ešte nič nevedel o kvetine, o planétke, z ktorej pochádza, o líške, o baobaboch. No postupne sme sa zblížili a všetko mi vyrozprával. Teraz už viem, že ovečku potreboval na ohrízanie výhonkov. Chcel ňou potešiť svoju kvetinu. V deň, keď mi rozprával o svojom stretnutí s líškou, dopil som poslednú kvapku vody zo svojich zásob. Poruchu na lietadle sa mi nepodarilo opraviť a šanca nájsť ľudí bola minimálna. Neveril som, že by sme sa mohli zachrániť. Chlapče, teraz už nejde o líšku. Skočil som mu do rozprávania, snažiac sa vysvetliť situáciu. Prečo? Opýtal sa. Lebo čoskoro zahynieme od smedu. Je dobré, že sme mali priateľa, aj keď máme zahynúť, odvetil. Som veľmi rád, že som mal priateľku líšku. Bol taký nevinný. Nevedel odhadnúť nebezpečenstvo. Pokojne navrhol. Poď, pohľadáme studňu. Zdalo sa mi nezmyselné naslepo hľadať studňu v nekonečnej púšti, ale predsa sme sa vydali na cestu. Dlhé hodiny bezvýsledného a únavného putovania mi uberali nádej, že sa nám podarí prežiť. Bol som však dojatý jeho pevnou vierou, že nájdeme vodu, a to mi to dávalo akúsi zvláštnu silu. Spomenul som si na slová líšky. Dobre vidíme len srdcom. Ja som odrazu túžil zachrániť toho malého chlapčeka, oddaného svojej kvetine, ktorý mi od únavy zaspal v náručí. Vďaka nemu, vďaka jeho viere, z ktorej mi trochu dal, som na úsvite objavil studňu. Boli sme zachránení. Či práve nepadá. Ľudia sa náhľa vpred pre hlúposti hádajú. Len deti jediné vedia, čo hľadajú. Náš svet tak krásny by mohli sme mať. Musíte sa oň len dobre postarať.
život je rozprávka, smutná i veselá. Ja v tebe, malý princ, našiel som priateľa. Vďaka ti za nádej, za tú, čo si mi dal, v tých slovách úprimných, ktoré si povedal. O srdcom dívať sa, ohľadať budeme, po ľahkých púšti studničku nájdeme. Život je lúkazno, smutná i veselá, ja, malý princ, tebe našiel som priateľa. Prečo sa nám dvom i púšť taká krásna zdá? Lebo niekde v sebe studňu s vodou ukrývo. Prečo svet pre nás dvoch tak veľké kúzlo má? Lebo krása v ňom je očiach neviditeľná. Život je zázrak a cesta ním veselá, keď v niekom nájdeš si verného priateľa. Svet pre nás môže vždy pôvod a čaromať, ak sa naň budeme srdcom pozerať. Vedel som, že jedného dňa odíde, ale netušil som, že čas rozlúčky je tak blízko. Keď bola jeho hviezda priamo nad miestom, kam spadol, stretol sa zádom. Nemohol som mu v tom zabrániť. Keď sme sa lúčili, povedal: čoskoro opravíš svoje lietadlo a vrátiš sa domov. A ja sa musím vrátiť ku svojej kvetine. Nemal som od neho odísť. Potrebuje ma. Má len 4 na nič súce trne. Tie ju predsa nedokážu brániť pred svetom. Musím sa o ňu postarať. Som za ňu zodpovedný. Zmocňovala sa ma clivota. Predstava, že by som ho už nikdy nemal stretnúť, nikdy nepočuť jeho smiech, mi rozrývala srdce. Hovoril pokojne, ale i v jeho hlase bolo cítiť chvenie. Nebuď smutný, povedal. V noci sa budeš dívať na hviezdy. Nemôžem ti ukázať tú svoju, lebo je príliš malá. Ale tak je to lepšie. Bude pre teba jednou z mnohých hviezd. Budeš sa teda dívať na všetky hviezdy. Všetky budú tvojimi priateľkami. Stop.
starosti, básnikom na básne, alebo k radosti. Ty budeš však také, malý princ odišiel. Ja som opravil svoje lietadlo a vrátil sa domov. Moji priatelia boli šťastní, že ma vidia živého a zdravého. Hovoria však, že odkedy som sa vrátil, som akýsi zádumčivejší. To preto, lebo často myslím na malého princa. Predstavujem si, ako žije na svojej planétke so svojou rúžou a ovečkou a som šťastný. A ak mi náhodou za ním príde ľúto, otvorím okno a dívam sa na hviezdy. Hľadám medzi nimi tu jeho a mám pocit, že on sa díva zo svojej planetky na mňa. Je to veľmi zábavné. Pozriem sa na jednu, potom na druhú a po chvíli si o každej myslím, že je to tá jeho. Malého prince to rozosmeje a ja sa smejem s ním. Všetky hviezdy vtedy zvonia. Je to ako symfónia malých strieborných zvončekov. Prosím vás, ak sa v noci budete dívať na hviezdy, započúvajte sa do nich. A keď k vám vtedy príde dieťa, ak sa bude smiať, ak bude mať zlaté vlasy, ak nebude odpovedať, keď sa ho budete pýtať, ľahko uhádnete, kto to je. Buďte potom ku mne láskaví. Nenechávajte ma takého zarmúteného. A dajte mi vedieť, že sa vrátil.